Jewish. Thank you.
Vás nebudeme baviť len my, ale aj náš veľmi dobrý kamarát, humorista, stále mladý, večne živý ako Lenin, Stanko Vitáloš. Veľký potles, neviem, kde je momentálne. Išiel cikať. Výborné. Také pampersky ešte nevyrábajú pre ho. Priatelia, nech sa páči, poďme na to, pretože hudobná skupina zavítala sa na veľké pole. A keď k vám príde naša kapela, hudobná skupina ATV z televízie Šlager. Celého srdca prajem vám k vášmu sviatku touto piesňou a čašou vína pripíjam. Keď sa raz vráti táto chvíľa, spomienka krásna, nádherná, tak pamätaj, že ti túto lásku rodina dáva ľúbená. Nepomôže. Dobrý deň, vítajte tu na veľkom poli. Som veľmi rád, že ste prišli a aj keď minulý rok to tak všelijako zle dopadlo, pretože sme to museli zrušiť a čakal som tento rok, že nás bude o mnoho viac, ale vy, čo ste skalní, ste tu a som hrdý na vás a ešte raz vítajte. Dovolte, aby som ešte raz predstavil našu kapelu KT Band, ktorá nás bude zabávať do bieleho rána. Máme tu nového hostia, ešte raz vítajte, pán Vitáloš, ktorý bude mať hlavné vystúpenie, ktoré malo byť o 5. a trošku sa to posunulo. A ja vám prajem krásne zážitky, aby ste sa ďalto odkázali spokojní a
aby nám aj to počasie vydržalo také, aké je teraz, že je príjemné, nie je teplo a že by ste sa mohli aj dobre zabaviť. Ak by ste niečo konkrétne mali na mňa, pretože stretávame sa raz do roka, stretávame sa na takýto akcii, som ochotný na vaše otázky a vaše požiadavky odpovedať, pretože som tu, som v dispozícii a som rád, že ste tu aj vy. Ešte raz vítajte na Veľkom poli a príjemnú zábavu vám prajem. Krásne popoludne. Ja vás tiež srdečne vítam. Ďakujem pánovi starostovi za krásne úvodné slova. Volám sa Stano Vitáloš, niek robokazík, jak niektoré baby. Už sa mi to stalo veľa razy, že si ma pomýlili a dokonca v Leviciach, kde bývam, jedna pani na pumpe mi hovorí: viete čo, mladý pán, ja vás poznám. No, kto som? Vy ste ten spevák. Áno, som. A jak sa volám? Peter Stašák. No tak to už som, to ma dorazilo. Totálne. Ja sa troška predstavím, ja som teraz nám letia takí umelci ako Kolárovci, Kandráčovci. Ja som mal tú éru najväčšej slávy so skupinou Senzus po revolúcii, vy si to pamätáte. Tí sme všetci imitátori napodobňovali politikov, hercov, všetci nám už umreli, herci skoro, už není koho ani imitovať. Lebo chcel som začať spievať, že bije mamka, bije mamka, bije ma, to každý spieva už dneska, že? To každý pozná, ale ja mám iné pesničky, ja mám pesničky pre vás, čo ja mám v repertoári, čo pre mňa napísal kamarát a sú na Senzi televízii, aj na Šlágri, aj na Senzi. To budem spievať troška neskôr. Ja by som vám na úvod chcel povedať o mne, ktorý pochádzam z Bratislavy, a takže sme napodobňovali tých politikov, na tie začiatky si moje pamätám. A si pamätám, keď ten Mečiar bol ten premiérom, bol Mečiar ešte, vtedy všetci napodobňovali toho Mečiara. Aj pán Mečiar, dneska nebudeme hovoriť o tých amnestiách, vítajte tu na Vo Veľkom poli, ale povedzte nejakú veselú príhodu. Dobrý deň, to som ja, Vlado. Nebudeme rušiť amnestie dneska vo Veľkom poli. Žiadne amnestie. Ja vám poviem takú srandu, že som minule nastúpil do taxíka a ten taxikár sa pýta, kam to bude pán Mečiar. Ja mu vravím, to je jedno, mňa potrebujú všade. Keď sa chytíš ten tvoj najsladší bos, pír tvoj jak víno, ja nemám nikdy dos. A tak ďalší pohár zostanem s tebou, nesnívať chvíľu sám. Víka pohára noc pamá lásky, vedia zahnať smutok aj vyhľadiť vrázky. Som to vzduch a voda, to je pre mňa málo, avšak dobré víno by ma rozohrialo. Víka pohára noc pamá lásky, srdce rozbúši mi, buďme chvíľu šťastný. Podvečer, vážení přátelé, tady je vedro, potím jako bejk. Vážení přátelé, položím vám otázku, víte vůbec, co je to vlastně vnitřní síla? Nevíte, uvedu takovej malej příklad. No letos, když bylo to horko, přátelé, tak já jsem se šel vykoupat do jedné takové řeky, ale předtím
jsem se zvlík úplně do naha a na hlavě jsem si akorát nehal čepici, abych nenastyl. Přátelé, a teď plavu až najednou na břehu vidím jednu nádhernou dívku, která byla skoro taky nahá, měla na sobě jenom té valčíky. A co to kecá? Tanga. Ona měla jenom tanga. Přátelé, tak já rychle z té vody utíkal na ten břeh. A když vyjdu na břeh, přátelé, tak poprvé zjistím, že jsem úplně nahý. A podruhé, že mi voda sahá jenom po kolena. Tak přátelé, ty čepici rychle jsou tam z mé hlavy a přirozím si rovno, ano, je narozeniny, přirozeniny, že jo. Takhle tu čepici drží a ta dívka najednou povídá: pane Sobota, zvedně levou ruku. Přátelé, já jsem zvedl levou ruku a s tou pravou jsem si držel tu čepici a ta dívka byla nějaká spekulantka nebo co, ona povídá: pane Sobota, zvedněte jí pravou ruku. Přátelé, já jsem zvedl i to pravou ruku a najednou zjistím, že ta čepice je na místě. Tak tomu se říká vnitřní síla. Děkuji vám.